see the way you're looking at me through my peripheral vision. Pretty baby as I ride on this empty road. I'm just looking for something to do. Asked if she was hungry, that she wanted to get food. And she said nah, then she kissed me on my cheek. Next thing I know, she was feeling on me. And I was in BMW. Ah! Prší! Prší, mokré! Opa! Už je kam gone. Takto vyzerá skatepark. Toto neviem, čo je to celkom vysoké. Tá hovadina, to neviem, čo tam robí. Toto je extrémna zábava z tohto, z hentého bangu. Toto som skúšal, ale je to moc vysoké. Bo ja som, že skoro mne popás jednoducho. Hen tam je taký veľký. That's what she said! To je len tak na odraženie, hen to je zábava tiež extrémne. Nikdy som nepochopil, že prečo proste dávajú tyč na tyč. Čo ja viem. Plná hovadina. Ale dlhé je tak fras. A dobre to je. Posledná vec, škoda, že to je rozbité, lebo reálne jediné, čo sa na tom dá robiť, sú board slidy. Ja nemám toľko vosku úplne zase, aby som na board slidy minal všetko. Ideme na to, wow! Go again, common passed on this beat, I made it to a jam. And everything I'm not made me everything I am. Here we go again. People talking shit, but when the shit hit the fan, everything I'm not made me everything I am. I never be picture perfect Beyonce. Be light as Al, be your black ass Chauncey. Remember him from Blackstreet, he was black as the street was. I never be laid back as this beat was. I never could see why people are reach a fake ass facade that they couldn't keep up. You see how I creeped up? You see how I played a big role in Chicago like Queen Latifah? I never rock a mink coat in the wintertime like Killer Cam, or rock some mink boots in the summertime like Will I Am. Let me know if you feel it, man, cause everything I'm not made me everything I am. Damn. Here we go again. Everybody saying what's not for him, but everything I'm not made me everything I am. Damn. Here we go again. People talking shit, but when the shit hit. Bum, všetko hotovo. Zajtra som ešte vraciam, vlastne pozajtra. Poslednú vec, čo chcem vyskúšať. Dáme drop-in. No dneska je mokro všade. Prší, hen všade hmla, ani hory nevidno nič. Takže dneska sa ide do fitka, aby som aspoň nejakú fyzickú aktivitu mal za sebou. A tak dneska som spal, že do 11. Dneska skate nebude, zajtra pokorím tú veľkú rampu. Teda aspoň dúfam. A nie, vlastne, zajtra idem Zajtra idem brigadovať do zmrzlinárkyne. Zajtra ide brigada. Zmrzlináreň, čo má teta, tak ideme tam teda. Že to nič zase, tak buď až v nedeľu, alebo až v pondelok, to sa ešte uvidí. Čo? Držaj túto. Túto môžeš držať. Si sa prilepil na smolu? Čo? Ja som urobil toto. A to je horúce. Jaj? Aha, ty si Uhni. To musíš dávať pozor. Bo si prepáliš celú topánku. No každopádne. Musím zapojiť telefón do nabíjačky. Fúha, čo ja viem, čo budeme teraz robiť. Ja ešte onej. Si pamätám. Čakať. Dneska sa naučím nový trik. Dneska sa budem učiť triflip. Neznášam. Úplne neznášam ten trik, lebo skúšam ho už asi 3 roky v kuse, 4 roky nie v kuse. A mám
tým veľké problémy, že najprv sa naučím fakey, 3 flip a potom budem pokračovať na 3 flip. Na solár, do svetla, potom ide do sln. To vidíme. To nie. Askert? To som nebol ja. Ne, to sa opraví. Tu už je staré. Tak. Ale drží. Tak. Pohoda. Už dneska je strašne hrozný deň. Teplé jak oni. Aspoň hory sú pekné. Čo si debil, ale každopádne späť k tomu, že neviem nič. Jak to spravíme? Čo? No nič mi nejde. Do ríty ešte som sa aj oblial. Fakt super. Poď sem, zober skate. Takže ja som génius. Keby som išiel, že Pojedem. A že hop. Sem. A že hop. Easy. Je to tam. Vymyslené. Môžeme ísť na to. Máte pokazané. Že chladené pilko by som dal. Môžem to piť, hej? Áno. Si istý? Áno, ja som tu už teď. Ak ma už nikdy v živote neuvidíte, tak viete, že som sa otrával z tejto vody. To je Tyroler Wasser. To len. Všetkým by som chcel odchádzať, že tyrolská voda je najlepšia. A dojdete navštíviť moje tety zmrzlináreň do popisku, alebo teraz tu takto hodím adresu. Keď tam bude pracovať taká krátkolasa teta, tak si poproste Slavu, že Šimon vás poslal. Ešte sa zabudol povedať. Není to len zmrzlináreň, takže keby chcel niekto aj toastík, alebo čo ja viem, dajme tomu nejaký alkohol. Milkshake. Všetko tam je, všetko. Tak dojdi, ak v práce moja teta, tak máš Slavu. Alebo dojdi rovno so mnou a ja dohodnem a poďme pokecať, spravím ti toastík. No, tak máme ten trik za sebou a teraz si idem dať, naučíme sa fakey 3 flip a potom sa naučím, dúfam, že sa naučím aj 3 flip normálne. Ja neviem, proste mňa asi neboli určené tie 3 flipy, proste ja neviem. Chápeš, že najlepšie pokus sa ani nenatočil. No je jaká paráda. Wow. Je to pekné. Keby ten skatepark bol fakt, že super, tak akože skateovať tu medzi horami, to je proste, to je raj. Fakt, keby to bol dobrý skatepark, je to. I posledná vec, toto hej, že drevená stena dole. Poprosím tento vynález na Slovensko, lebo to je, že je fakt super. Keď mi raz ujde skate, pum, do tej steny, ale úplne pôjde, lebo je drevená. Prosím tento vynález na Slovensko.
je všetko. Vidíme sa o jedni. Alebo v Budapešti, to je jedno. Čaute.